Krásny Pterinochilus murinus usambara, ktorého som umiestnil sem do tohto maličkého terária pred 2 dňami. Takže so zapriadaním len dneska ráno okolo 5:00, pol 5:00 začalo. Ešte pred pol hodinou tam nebolo skoro nič. Za posledných nejakých necelých 25 minút dokázal takýto kus pekne zapriasť pekne. Škoda, že sa to od toho plexiskla odráža. Len výhoda, že je tam červené svetielko, takže ho to nijak neruší toho krásneho pavúka. Niekto povie lacný pavúk za pár grošov, ale ja vám poviem, že tento Pterinochilus murinus, špeciálne táto červená forma, je veľmi krásny pavúk. Veľmi krásny. A myslím si, že keď k nemu má človek dostatočný rešpekt, a narába s ním veľmi opatrne, nie bojazlivo, opatrne a s rešpektom. Nemal by chovateľ získať z neho nejaké negatívne dojmy, ale len tie najlepšie a najkrajšie skúsenosti a dojmy.